Vyrastal som v katolíckej štvrti, kde boli dve evangelické rodiny. Ako dieťa som vôbec netušil, čo znamená, že otec je Žid, čo je to židovstvo. Poznal som len kresťanské sviatky, Vianoce, Veľkú noc, Ježiška a tak ďalej. Tie deti, napriek tomu, že tiež nemali o tom šajnu, sem tam hodili kameň, sem tam blato a vysmievali sa. Ty Žid, ty Židák. Fakt som sa niekedy cítil ako taký bastard, ktorý nepatrí ani tam, ani tam, ani tam. To manželstvo bolo manželstvo Slovenky a Žida. Otec emigroval s rodinou pred Hitlerom a na Slovensku sa zachránili tak, že konvertovali na evanjelikov. Pomáhali im ľudia z úplne iného prostredia a možno aj z toho dôvodu to manželstvo bolo odsúdené na zánik. Otec si celý život vyčítal a stále sa ma pýtal, či som schopný mu odpustiť, že ma splodil. Fašizmus nie je názor, fašizmus je zlo. Rodičia sa rozviedli a ja som otca nevidel dlhých 15 rokov. Neskôr sme sa stretli, bolo to v auguste roku 1968. Otec ma učil šoférovať, vozil ma v športovom aute, zobral ma na striptíz a do toho prišli okupačné tanky. Otec sa znovu stal pre bolševika triedny nepriateľ. Aj z toho dôvodu sa rozhodol pred komunistami emigrovať do Nemecka. Opäť sme sa nevideli dlhých 25 rokov. Komunizmus nie je názor, komunizmus je zlo. Na tejto ťažko skúšanej planéte Zem existuje iba jediný národ. A to je človek občan. A až potom sme kresťania, ateisti, moslimovia, indiáni, budhisti a tak ďalej. Väčšina ľudí samozrejme a prirodzene prijíma tie ľahké príbehy. Prvoplánové, zrozumiteľné, blízke sú im gíčiky, srdiečka, sošky, suveníry. Je veľmi pekné sa tešiť z hry, ale zároveň je veľmi nutné si uvedomiť, že žijeme v dobe, ktorá je prehustená extrémne závažnými problémami.